spustené, klapka. Tak včera sme sa zúčastnili prezentácie knihy pani bývalej premiérky Radičovej a budeme sa snažiť tu vyjadriť naše dojmy. No, tak tá kniha má názov, že Slovensko je krajinou hrubých čiar. Je pravda, že tieto hrubé čiary vznikajú po každej vláde, totižto, že nikomu sa nikdy nič nestane a všetko sa automaticky odpúšťa. Problém je ten, že už keď vznikla Slovenská republika, tak vznikla neprávne tým, že zostali pri moci tí sudcovia, ktorí pôsobili aj za stalinického obdobia. Ja som to vyjadril v otázke pani Radičovej asi tým spôsobom, že keď bola porazená Hitlerová ríša a chceli budovať ako demokraciu, tak u nás budovali demokraciu asi tým systémom, že by nechali Hitlerových sudcov ďalej súdiť ako už demokratickom Nemecku. Lebo tu sa skutočne v tomto smere právnickom nič nestalo. V tomto štáte sa môžu dopúšťať štát aj vražd svojich občanov, aby sa, dajme tomu, zmocnili ich dôchodkových úspor a nikto nie je za to postihnuteľný, pretože tí, čo by mali o tom rozhodovať a súdiť, sú stále tí istí, čo robili tieto zločiny a ktorí ich odobrovali za stalinických čias. Keď si zoberieme tieto hrubé čiary, tu sa zdôrazňovali hrubé čiary, dajme tomu za Fica. Ficovú stranu pokladám za zločineckú stranu právnickú, to sú sami právnici v tejto strane a títo právnici sa navzájom kryjú a žiadny zločin nepripustia. Ale je tu ešte jeden oveľa dôležitejšia vec, že všetci politici, tzv. Politici, ktorí pôsobia, poslanci, prijali zákon, ktorý je v rozpore s ľudskými právami, čiže s chartou OSN. To znamená, ak parlament zo 150 poslancov 4 je nezúčastnení a dvaja sa zdržia a ostatní odklepnú zákon, ktorý je v rozpore s ľudskými právami, sú to všetko zločinci, ktorí sa sú spolupodielnikmi na zločinoch ľudských práv. Ja som dával už viacero trestných oznámení na takéto veci, kde boli porušené ľudské práva alebo kde sa dopustili zločinov, ale nič sa v tom nedeje, pretože oni takéto oznámenia ako keby házali do koša. Tento štát žije stále na väčší dlh, pričom platí všelijakých Trnkovcov a podobných tzv. Prokurátorov, ktorí by nielenže nemali dostať žiadny plat, ale by sa im mali zhabať majetky, mali by sa stať bezdomovcami, mali by vrátiť tie peniaze, čo dostali a nemali by dostať žiadny dôchodok. Čo si podobné, ako oni odsúhlasovali obyčajným ľuďom, keď ich okradli o ich majetky a neodškodnili. Keď niekoho odškodňujú, tak tu odškodňujú len všelijaké iné menšiny a rôzne vyvolené kasty, ale neodškodňujú bežných ľudí, bežných Slovákov. Čiže oni robia vyloženie sociálnu genocidu zákonotvorného slovenského národa s tým, že ekonomicky podporujú rozvíjanie sa respektívne, aby mali mnohé deti, rôzne menšiny, ale slovenský národ ako taký štátotvorný ekonomicky deptajú, čiže Slováci vymierajú a iné menšiny sa rozmnožujú. A ak sa toto povie, že je to demokratický štát a že je to Slovenská republika, kde by mal byť Slovák pánom, však to je vyloženie na smiech. Je to presne naopak. Sa tu robí likvidácia cez peniaze tých ľudí, ktorí by mali v tomto štáte byť občanmi a vlastníkmi, ale uprednostňujú sa rôzni prišielci. Ak Slovák nedostane poriadne zamestnanie na lukratívne činnosti, dobre platené, ale príde sem nejaký cudzinec, ktorému dajú oveľa väčšie finančné ohodnotenie, tak nemôžeme hovoriť, že toto je Slovenská republika, pretože v každom normálnom štáte je to úplne naopak.
keď našinec ide pracovať niekde do zahraničia, tak tam robí ako gastarbeiter, musí tam vykonávať práve tie práce, o ktoré ich domáci ľudia, zamestnanci nemajú záujem. Kdežto tu sa to robí presne naopak, že keď sem niekto príde, tak on dostane rozhodujúce miesta, rozhodujúce finančné ohodnocovania, kdežto upierajú sa finančné možnosti a uplatnenia vlastne domácim ľuďom. Takže si nerobme ilúzie, Slovenská republika vôbec nie je právny štát, nie je to tu vôbec žiadna demokracia. Totiž demokracia, aby bola, ak si niekoho zvolíme, ten poslanec by mal mať automaticky svoj volebný okrsok, za ktorý zodpovedá. Ak urobí nejaký prehrešok a dá sa len 10% z tých ľudí, ktorí ho zvolili na počet voličov, čo ho zvolili, ak ho žiada odvolať, pretože je to ľudová iniciatíva, tam by malo stačiť už 10%, aby musel automaticky odstúpiť a potom by nebol viazaný na svojho šéfa, od ktorého závisí, že ho vôbec bude menovať do ďalšej kandidátky, ale by už skutočne bol nútený počúvať svojich voličov. Takto je obyčajný volič len volom, ktorý zvolí niekoho na 4 roky a už sa nemá právo k tomu vyjadrovať a ten za nikoho nikdy nezodpovedá a nie je postihnutelný, pretože tuto neexistuje právo, tuto neexistuje žiadna súdna skutočná výkonná moc, tuto neexistuje žiadna prokuratúra, ktorá by bola funkčná, ale sú to všetko podskokovia a vôbec, aby súdili ľudia, ktorí sú študovaní ako právnici. To je nonsens, aby boli aj žalobcovi, aj sudcami, pretože v každej normálnej spoločnosti sudcami má byť práve z občanov zasadať alebo z nejakých miestnych zástupcov, dajme tomu okresných poslancov, krajských poslancov a tak ďalej, by mali byť poroty, ktoré ja osobne by som napríklad nepokladal za potrebné ani štúdium práva, pretože našinec už vie čítať a zákony si môže prečítať sám a naštudovať. Kdežto oni si urobili systém, že kto je akože právnik, tak on je vyvolený a vy môžete byť aj vysokoškolsky vzdelaní, môžete si daný zákon naštudovať, ale nikto vás nepripustí, neberie vás do úvahy, lebo vy vraj nie ste odborník. Takže štúdium práva je úplne zbytočné. Na školách treba učiť ľudské práva a hlavne ľudské, aby sa človek naučil v rámci tzv. Občianskej výchovy čítať nejaký ten zákon a vykladať ho. A každý občan by mal byť sám sebe teda aj právnikom, aby sa vedel obhajovať. To je skutočne občianstvo. A ak niekto potrebuje právnika ako poradcu, to už je jeho vec, že sa nájdu takí, čo sa zamerajú na právo a že budú robiť poradcov. Ale nepripadá do úvahy, aby právnik bol súčasne aj žalobcom, aj sudcom a aby tu existovala klika, ktorá je veľmi dobre platená a nič nerobí a medzi sebou sa dohodne, toto uznáme, toto neuznáme, toto oznámenie hodíme do koša, týmto sa vôbec nebudeme zaoberať, tuto nám príjmu zákon, že tohto človeka vyradíme zo spoločnosti a nikto mu nesmie byť nápomocným ničom. Teda jednoznačne treba povedať, že Slovenská republika v súčasnosti je totalitárna republika, je to krajina, kde vládne kvázi demokracia, kde majú len vyvolený prístup do mass médií. Mass médiá sú gobešovskou propagandou, často sa tvária, že robia akože správy a tie správy pozostávajú z toho, že sledujú, že kto čo povie. Lenže skutočné spravodajstvo neznamená, že kto čo povie a budeme okolo toho rozprávať. Skutočné spravodajstvo, keby tu bolo, tak musí hovoriť o tom, o činoch, čo sa urobí. Mňa nezaujíma, že dajme tomu Fico vyhlási na zhromaždení Matice Slovenskej slovenskú štátnosť sme vytvorili pre Slovákov ako štátotvorný národ. Mňa zaujíma, čo robí. A vidím, že robí to, že navonok povie, že vytvoríme pre slovenský, ale v skutočnosti robí politiku sociálnej demagógie a sociálneho fašizmu, že práve likviduje štátotvorný národ a
reči sú reči, ale my vždy musíme pozerať na skutky. Asi takto by som hodnotil rovnako aj tú knihu, o ktorej sme sa bavili, a rovnako aj našu prax, a rovnako aj to, že vlastne nám vládnu zločinci, ktorí by mali byť trestaní a nie sú trestaní, pretože oni sú vyvolení, na nich zákony neplatia a všetci právnici a sudcovia a prokurátori im iba prisluhujú, aby mali za čo žiť za peniažky. Rovno na rovinu, ako to je. Ďakujem za pozornosť všetkým. Môžem povedať tej Radičovej, že prišla tam jej obdivovateľia, ktorí prišli podpisovať jej knihu. Ale však to bol feministický klub. Celý šťastný, že potrebovali. Áno, výborne, to si dobre povedal, hovor. A proste, no, ja som nečakal nič nejak špeciálne o tomto a vedel som, že to takto dopadne, jak to dopadlo. No, ona nepovie pravdu, tak to jedine snáď v nejakých kuloároch alebo niekde, keby bola niekde, dajme tomu, pripitá alebo čo. Vtedy možno. A myslíš, že má na to ona psychiku, aby vôbec tú pravdu bola schopná vidieť? Ona je sociologička, takže ona by mala tej psychiky mať až. No, ale ja mám práve, že dojem, že tam hrala vyslovene Dalajlámu, ktorý dokonca má svoje územie, má svoje zázemie, čiže v tom je ten rozdiel, že ona nie je emigrantom z donútenia a nemusí riešiť o otroctvo svojich vlastných ľudí. Vieme, že Dalajlama, keď tam sídlil, tak zneužíval svoju moc a teraz zo seba robí veľkého srdciara. Čiže ja mám skôr dojem, že v dnešnej dobe sa množia sa v dnešnej dobe alibisti, ktorí za totality sú poschovávaní a úplne pokojní a spokojní pred televízorom. Hej, ale v tejto demokracii sa snažia ukázať svoju infantilnú moc a dokážu ukrižovať Krista, ukrižovať Spartaka, zničiť rebelov, ohrňovať nad nimi nos, ale sami sa väčšine tvária, že oni sú tou nosnou silou. Ale oni sú v skutočnosti brzdou pokroku a status quo nebláhe, ktoré tu je, udržiavajú pri moci. Čiže myslím si, že nepatrí k tým, ktorí do toho vidia, hoc by mali vidieť a vlastne sú škodnou. Objavil sa tam jeden pán, ktorý pochleboval pani Radičovej a povedal, že vidí v tej knihe prednosti, a to právne, ekonomické a myslím, že nejakú lásku, či čo. Ten novinár, žurnalista, hej. Ale ja už keď som išiel na túto prednášku, už som mal pripravené, bohužiaľ ma nepustili k väčšiemu slovu. Som si pripravil, že práve, že tam o ekonomike nie je nič. Dokonca sa tam zatlkajú pravicové prehmaty Dzurindu a podobnej kliky a spomína sa tam Fico, ale aj to nefundovanie, lebo čo sa týka napríklad urobila si obrovskú reklamu ako morálneho charakteru to, že pohrozila, dneska to už pozerám na to, ako že vydierala, že keď Sulík sa nepripojí k hlasom naklonených pre EÚ, takže odstúpi. Čo aj odstúpila. Lenže vyjadriť sa pre určitú záležitosť, napríklad vstup EÚ, a nepovedať, ako by mala fungovať,
a ako by mala fungovať morálne, len tam tliachať niečo, nejaké poučky o láske, all you need is love, jednoducho nestačí. All you need is love jediný John Lennon potom ďalej rozvinul a búril sa voči vrchnosti. Čiže on jediný si splnil svoju úlohu voči ľudstvu. Tak aj skončil. Ja by som chcel ešte povedať, že by bolo veľmi dôležité zdôrazniť, že keď už hodnotíme týchto, oveľa viac by som uvítal, keby sa tak dokázal vôbec postaviť nejaký taký Dzurinda, alebo ja neviem, Mečiar, alebo Slota. Lebo keď už hodnotíme týchto ľudí, ešte tá Radičová nepatrí k tým najhorším. Existujú tu ľudia, ktorí by sa vôbec ani nemali medzi ľuďmi ukazovať a ktorí by sa mali hambiť vôbec zjaviť niekde na verejnosti. A takíto ľudia sa nezmôžu ani len na to, aby nejakú knižku napísali a prezentovali sa, pretože čokoľvek by povedal, by bolo úplne nevieryhodné. Kdežto tá Radičová aspoň navonok prejavovala určité akože morálne kvality, sa do nich pasovala a tak ďalej a predsa aj odstúpila, kdežto taký Dzurinda nebol ochotný odstúpiť nikdy a radšej bol ochotný rozdávať milióny, aby skupoval ďalšie hlasy, len aby sa tam silou mocou udržal čo aj za jeden prst, aby mohol ďalej rozhadzovať majetky občanov a zadlžovať krajinu a čakať, že deti a do 5. generácie budú splácať, že budú zadlžené nad hlavu a budú na nich robiť. Takže žiaľ Bohu, keď hodnotíme túto Radičovú ako osobu a hodnotíme týchto ďalších, tak musíme povedať, že by som uvítal, keby sa zobral na paško ešte nejaký, podľa mňa najhoršími boli. Mečiar bol ako slovenský Lukašenko. Mečiar chcel všetko privatizovať pre svoju kliku, prebrať, čo sa pravda, že Západu nepáčilo. Tak v tom prípade, keďže sa nemohli oni dostať majetkom, tak už uvažovali, že dokonca Slovensko zlikvidujú. Teraz už tzv. Euroregióny zanikli, ale bola tu podľa môjho názoru reálna hrozba, že sa chystalo rozkuskovanie Slovenska za Busha mladšieho. Potom nastúpil Dzurinda, ktorý vyšiel ústretí všetkým týmto zahraničným záujmom o získanie ekonomického postavenia na Slovensku, ktorý bol ochotný predať aj nie len už aj striebro, ale už aj drevo slovenské, len aby sa udržal pri moci a aby sa, však si zoberme, čože to bol za odborníka, no nejaký vyškolený posunúvač pri dráhe, dopravák, ktorý iba rozprával, ale nikdy nemá myšlienku. Žiaľ, musím konštatovať, že žiadna táto strana nemá myšlienku. Oni len navonok povedia, my vieme, ako to budeme robiť, ale oni len čakajú, sadnú do kresla, však nejako to bude, my sa prispôsobíme, vstúpime do internacionály, nám Bruseli povedia, alebo internacionalisti, či už socialisti, či už títo tzv. Kresťanskí demokrati a podobné tlupy a budeme robiť, čo nám prikážu. Oni nemajú myšlienky, to nie sú politici. To je skutočne čvarga, vyloženie odpad a povedal by som, že tento duchovný odpad slovenského národa vyštval z politického života. Ja by som len chcel vstúpiť jedným momentom, že pravica je postavená na strednej vrstve. Čiže neberú do úvahy pracujúci ľud. Samozrejme, keď je kríza, keď už sa všetko rozkradne, tak stredná vrstva im prepadá do sociálnej siete. Čiže oni majú oporu len v týchto ľuďoch. Lenže stredná vrstva sa mnohokrát, keď sa im dobre darí, tak sú to cynici pridružení k pravicovým podnikateľom, cynici, ktorí neberú ohľad na ľud. Čiže precitnú len vtedy, keď sa prepadnú do sociálnej a sociálnej siete. No ja rozumiem pod pravicou, že pravica si má ctiť ako súkromné vlastníctvo
To znamená, že v žiadnom prípade ho nemá vyvlastňovať a tí, čo boli vyvlastnení, by ho mali odškodniť. Zoberme si príklad, aký mohol byť Dzurinda pravičiar, keď odstúpili východoslovenské železiarne Američanom, alebo ich priniesli, už padali na hubu, tak Američania prepustili časť obyvateľstva, teda zamestnancov, a v druhej časti chceli zvýšiť platy. A tedy prišiel tzv. Pravičiar Dzurinda a povedal, viete čo, nezdvižujte im platy, pretože by to robilo zlú krv. Druhé fabriky by tiež poterali, aj oni by chceli mať viac. To znamená, že Dzurinda, tzv. Pravičiar, obral slovenských zamestnancov o peniaze, ktoré mohli vydať napríklad na to, aby sa uživili nejakí živnostníci a mohli od nich si kupovať nejaké, ja neviem, pečené chlebíčky alebo nejako podobne. A radšej dal tie peniaze do zisku, do vývozu zahraničných vlastníkov, aby si tie zisky vyvážali preč. Takže to nemôžeme ani Dzurindu pokladať za pravičiara. To je obyčajný táraj, blbec. On nepodporil ani tzv. Strednú vrstvu, ktorú by mal. On nepodporil ani odškodnenie, on nepodporil, nebazíroval na tom skutočne dodržiavaní, nebazíroval na tom na dodržiavaní súkromného vlastníctva. A keď to zoberieme do konečného smeru, keď oni nedodržiavajú ľudské práva, keď oni neuznávajú právo na vlastníctvo, na osobné vlastníctvo, keď tu sa môžu ľudia vyhazovať na ulicu, častokrát na rôznych pofiderných zámienkach a skúšujú sa rôzne fiškálske papiere, aby sa to darilo, tak to znamená, že ani oni nemajú, ani ich deti nemajú právo na ľudské práva, aby boli vôbec rešpektovaní, ani nemajú právo na vlastníctvo a im sa môže zobrať všetko, čo nakradli a môžu sa vykopnúť ako bezdomovci na ulicu. Všetci tzv. Poslanci a tzv. Politici, či sa hlásia tzv. Pravici alebo tzv. Lavici. Takže... Ja by som tomu dodal, že kapitalizmus je tým zvláštny, že on je vlastne chaotický. To znamená, že čokoľvek sa môže v tej spoločnosti odohrať. A keď sa vrátime k tým železiarňam, tak vlastne HZDS ich vytunelovalo ako vlastníci. Dokonca si zakladali aj futbalové ihriska a tak ďalej a manšaft. No a potom to prevzal US Steel. US Steel pravdepodobne to urobil zo strategických dôvodov, lebo tiež ten pittsburghský, tá oceľársky gigant, tiež pravdepodobne má občas problémy. Len tu ja si spomínam na jednu vec, že Mečiara aj poškodili, lebo mu dodatočne na naše z východoslovenských železiarní, plechy a tak ďalej dali vyššie clá, aby sa nemohol presadzovať na zahraničných trhoch. Tam bola táto vec. Ale druhá vec tam bola taká, že keby toto bol zvrchovaný štát a mne začne moju výrobu, môj vývoz niekto likvidovať, takýmto, že mi zavedie dodatočné clá, tak je mojou povinnosťou, aby som ja zaviedol clá na ich tovary. Aby som si vyrovnával tieto veci. Lenže žiaľ Bohu, z nás Slovákov robia maličký národ, sme bezbranní, ja hovorím, neexistuje malý národ, existujú malí ľudia. A tí malí ľudia, to sa stačí pozrieť do parlamentu a uvidíte tých najmenších, ktorí sa v tomto tzv. Národe vykotili, a hovorím takzvanom preto, lebo to častokrát nie sú práve príslušníci slovenského národa. A ešte sa vrátim teda k súčasnosti, k US Steel. Vieme veľmi dobre, že celosvetová kríza, ktorú spôsobili nadnárodné spoločnosti, burzoví makléri, diktát cien a podobne, začína mať problémy, takže chcel sa teraz US Steel stiahnuť do svojej krajiny alebo nájsť si teda obeť niekde inde. No lenže čo sme my urobili? My sme, aby sme uchovali miesta, tak jednoducho sme im išli po ruke a myslím, že tam vznikli nejaké biedne pracovné miesta za biednú mzdu. Len je tam ešte druhá vec. Majú, ja som si všimol, že aby sa VŽ udržala, tak začala kupovať rudu
z Kanady a zrejme sa im oplatí viac, pretože žiaľ Bohu aj Ukrajina je nenažratá a dokopy však čo už tam tú rudu, keby ho aspoň kopali nejakých hlbokých baniach ako čierne uhlie. Ale to je jednoducho zemina, ktorú vo veľkom naberajú obrovskými nakladačmi a len už nevedia, čo za to pýtať. Chceli by tiež na to zbohatnúť, tak ja si myslím, že momentálne bola situácia aj taká, že Ukrajina začala veľmi veľa pýtať za tú rudu. Keď sa už oplatí dovážať skôr rudu z Kanady a voziť a ešte cez Poľsko prevážať, aby fungovala tam tá výroba, lebo predsa tá VŽ-tka, východoslovenské žiliárne sú gigant a je to tam vybudované tie, ja neviem, valcovacie peci a vôbec ľudia ako zdieľaní, ako pracovná síla, keď už hovoríme o tej pracovnej síle, lebo odbornosť je tiež veľmi dôležitá. No, tak aby sa udržala, momentálne to vyzerá tak, že skutočne sa oplatí kupovať tú rudu skôr z Kanady ako z Ukrajiny. A to už je zasa druhá vec, lenže tu si treba jednu vec uvedomiť. Terajší kapitalizmus zďaleka nie je živelný kapitalizmus. Oni majú taký systém, že áno, pustíme vaše výrobky na náš trh, ale vy musíte náš. Ja som si to všimol už za socializmu. Išli nemecké lode do výsostí od islandských loviť im tam ryby, islandské ďové člny ich napádali. Začali voziť Španieli svoje lacné víno, francúzski vinári zasahovali kamióny a vylievali víno na hraniciach cez Pyreneje. Oni, Taliani, jablká si chránili a takto. Čiže vždy tu existuje už v tomto plánovanom kapitalistickom do určitej miery ako dá sa povedať, no plánovaný, alebo ako by sme to povedali, usporiadavané. Plánovaný chaos. Plánovaný, no akože súťaženia, tak, aj keď častokrát sa dohodnú tieto klany medzi sebou poza zákulisne. Ale už to není chaotická výroba, že sa chrli, ale sa snaží napríklad, teraz nie je taká výroba našich aut, ako som počul v Trnave, že budeme chrliť podľa produkcie, koľko dokážeme vyrobiť. Teraz vyrobí sa len toľko, koľko sa predá, koľko príde zákazov. To znamená, že nejakú dobu, keď nemajú zákazky, dokonca sú schopní zastaviť výrobu a zasa keď sa im nahrnú zákazky, tak sú schopní naháňať ľudí aj na štvrtú smenu. Chcel by som len toľko povedať, že chcel som teda rozhovor viac menej zamerať len na problémy VSŽ, aby sme došli ucelene na kameň úrazu. Samozrejme, tých problémov je oveľa viacej. Napríklad v Nemecku, keď chceli, aby dostali zvýšenie miest vo Volkswagene, tak veľkí vlastenci, majitelia jednoducho povedali vlastnému národu, že keď budú chcieť zvýšenie miest, tak jednoducho sa zoberú a pôjdu do Afriky. Takže to sú tzv. Tí veľkí nacionalisti. To sú práve, že nie tam... No, zradní nacionalisti. To zvedčí o tom, že v skutočnosti najväčší vlastníci sú internacionalisti, respektíve svetoobčania, ktorí sa kľudne sťahujú od krajiny do krajiny, kde môžu lepšie ľudí vyžmýchať, ale oni vôbec nepociťujú nejakú trvalú alebo pevnú príchylnosť k tej krajine, v ktorej žijú. A to je práve tento svet, že v prvom rade, čo sa jedná tzv. Liberálom o slobode. Sloboda behať so svojím kapitálom, kde chcem. To je hlavná sloboda pre nich. Nie je sloboda pre ľudí, že môžete cestovať a tak. Ale v prvom rade ja a z moje veľké peniaze môžem si ich zobrať, môžem si ich zmontovať, môžem si ich odviesť. Nám sa rozprávalo, že my nemáme vlastný kapitál. Ale my sme mali kapitál, my sme tu mali továrne. Len prišli tu také vlády, ktoré tieto továrne nechali vybrakovať, ktoré ich nechali padnúť na hubu, ktoré nebránili ich ekonomické záujmy, ktoré dohodli pre nich vývozné kvóty, ktoré, spomeňme si na takú Kalex z Zlatej Moravce, čo tam robilo s tou juhokorejskou firmou. Ako túto firmu vybrakovali a koľko peňazí sa tam išlo. A je tu ešte druhá vec, oveľa zásadnejšia, a to je vec peňazí.
pokiaľ sa tlačia peniaze, ktoré nie sú kryté, alebo sú kryté len fiktívne, že sa ľudia nútia robiť dlžoby a pritom sa berú už také dlžoby, ktoré sú nesplatiteľné, tak takéto peniaze nemajú hodnotu, lebo nie sú ničím kryté. Stačí mať tlačiareň na peniaze, vytlačí mu 10% viac a už urobí infláciu 10% pre všetkých, čo používajú dané obeživo a ja mám z toho čistý zisk 10%. A to je len z toho, že má vlastní tlačiareň na peniaze. No a nám sa napríklad povedalo, že my musíme ísť do Európskej únie, lebo my nemôžeme tzv. Ekonomia vykladali, že napríklad nejaká výrobňa aut potrebuje mať aspoň 100 miliónový odbytový trh. Ale to je vyložené blbosť. Záleží to od toho, ako sú tí ľudia platení. Keď dostávajú len tretinovú mzdu, tak to znamená, že už ten trh im postačuje len o tretinový. Nepotrebujú 100 miliónov, ale im stačí 33. Ak tí ľudia zarábajú 10-násobok ako iní, tak už v tom prípade sa 10-násobné platy. To znamená, že Švajčiarsko 5 miliónové je v skutočnosti oproti Slovensku ako keby bolo 50 miliónové. Pretože tu ide skutočne o tú kúpnu silu, ktorú daní ľudia majú. A keď my z vlastných ľudí urobíme žobrákov, môžeme mať aj milión obyvateľov, alebo 100 miliónov obyvateľov a máme desatinné platy, tak to je ako keby boli len 10 miliónová. To je asi princíp ten, keď si zoberieme Čínu a zoberieme si tam priemerné zárobky a tak ďalej, napriek tomu, že majú 1,3 miliardy alebo koľko, ale vzhľadom k tomu, že majú takú oveľa nižšiu kúpnu silu, tak sa to redukuje, dajme tomu oproti takým Švajčiarom na 1/50, ale napriek tomu nechcem hovoriť, vzhľadom k veľkosti Číny a tak ďalej, je to veľmi zaujímavý trh, aj keď ho zredukujeme len na 1/50, pretože 1,3 miliardy obyvateľov, tak to už je skutočne zaujímavá zákazkové odbytište pre každého veľkopodnikateľa alebo veľkovýrobcu a snaží sa na tomto trhu uspieť. No, takže my, žiaľ Bohu, máme tzv. Slovenskú akadémiu vied. Tu platíme už roky všelijakých kvázi vedcov, z ktorých nikdy zisk nebude. Teraz nechajme bokom prírodné vedy, takéto výskumy, ale všelijakí sociológovia, čo len nejaké knižčičky napíšu, všelijakí ekonómovia, o ktorým nikto ani nestojí, napriek tomu si robia vlády ako chcú. Všelijaké ministerstva, ktoré sú samé fabriky, kde keď pracuje na jednom ministerstve 600-800 ľudí, však to je celá fabrika a nedokážu produkovať nič. Horko ťažko podpisujú nejaký zákon, potom vysvetne, že ten zákon bol aj tak deravý vo všetkých frontoch a že ho treba o 2 mesiace opravovať. Na čo máme tzv. Ústavný súd? Keď si spomenieme, že keď išlo o to, aby nedostali tie zdravotné sestry podľa zákona zvýšenie platov, lebo vraj na to nemá, lebo však keď treba platiť kopu darmožračov na ministerstve, tak potom není pre nejaké zdravotné sestry. Tak dokázal tzv. Ústavný súd rozhodnúť behom 3 týždňov, aby vyšiel ústretí vláde a vraj nezávislý. Ale keď sa jednalo napríklad o problém obsadenia generálnej prokuratúry, kde im vyhovuje, že sedí nejaký Trenka, tak tam nedokázali rozhodnúť 2 roky. A vôbec si zoberme prípad takého Harabina, ktorý vykladal, na čo, hádam, nebudú rozhodovať o súdnych veciach nejakí sústružníci, čo sa tom vyznajú. Čo chce pán Harabin povedať? Tým Harabin povedať, že nejaký sústružník môže prijímať zákon, ale súdiť môže len on ako veľký odborník pán Harabin. Vlastne si tým povedať, že v parlamente majú miesto a že tam môžu sedieť len páni Harabíni. A žiaľ Bohu, u takého Fica, jeho strane, je 1/3 poslancov Harabincov. Tak si uvedomme, ktorí ľudia akože zastupujú. A my nemáme možnosť sa zbaviť niekoho, napríklad takého Dzurindu, za to, ako
oklamal, okradol ľudí, aby z nich zdvihol ceny elektriky, plynu a tak ďalej, po 60 000 na rodinu to by šlo, aby mohol krachujúce banky postaviť na nohy, namiesto toho, aby boli zobraté peniaze tým, čo rozdávali všelijaké kvázi pôžičky, o ktorých vedeli, že sa nikdy nevrátia. Tí vôbec neboli postihnutí, ľudia boli okradnutí a bolo to tam dané. A toho Dzurindu by už žiadny normálny človek nevolil, lenže je tu systém. Máme celé Slovensko ako jeden volebný kraj. Čiže žiadny poslanec nemá svoje zastúpenie. A za druhé, dajú ho na kandidátku a tu je systém jedného veľkého vodcu, čo si vyberá okolo seba ľudí, ktorý nakomanduje ako na miesta poslanecké, aby ich zvolili. A tí ľudia sa nemôžu nejakého Dzurindu zbaviť, aby ho odtiaľ už vykopli, keď je strčený na 4. mieste. Nájdú sa nejakí takí zopár uvedomelých, čo ho vyškrtne alebo presunie na poslednú stranu, dá prednostné hlasy. Ale všelijaké tie babky, čo s otvorenými ústami pozerajú gobešovskú propagandu, rádia, televízie počúvajú, žijú tam v nejakom tom onom dôchodkovom dome a celé roztrásené od radosti, že sú užitočné, bežia hádzať do urny lístky, keď príde k voľbám a rozhodujú častokrát o smerovaní krajiny, že vyhrá práve táto strana, lebo ich hlasy rozhodnú. Tak žiaľ Bohu, takíto ľudia nie sú schopní pochopiť to, že taký Dzurinda už dávno nemal sedieť v parlamente, že má odtiaľ vypadnúť preč. No a tento systém proste, toto nie je demokracia, to je kvázi demokracia, ohlupovanie. Tuto nie sú strany sú v skutočnosti len zločinecké zoskupenia, ktoré nemajú programy, ktoré nemajú nič. Také programy všeobecné, to dokáže napísať každý. Sľubím každému 5-10% platy a tak ďalej. Áno, mohol Dzurinda povedať, že budete zarábať toľko, však nakoniec urobil to tak, že Husákovská koruna za Dzurindu sa stala 20 haliarmi. No, takže inflácia sa dá urobiť. Spomeňme si napríklad na zlotý poľský, ktorý škrtli 3 nuly. Z 1000 ostala jedna zlotá. Tak potom takéto kvázi zárobky sa dajú urobiť, ale to sa automaticky odrazí aj na cene, pretože je to v podstate bezcenná inflačná mena, kde sa iba pripisovali nuly. No, žiaľ Bohu, do tohto systému zabieha aj euro, stačí sa pozrieť, aké ceny, ako nás zvyšujú. Teraz napríklad mlieko ide stále hore, patrí k základným potravinám. Práve, že by malo byť lacnejšie, keďže nastupujú jarné pôdoje, že kraje by mali dostávať čerstvú trávu a tak ďalej, ďatelinu a oveľa viac dojiť, namiesto toho idú ceny hore. Čo to znamená? To znamená, že aj to euro je inflačná mena, stáva sa papierovou menou a môžu ho vyhnať, pripíšu ešte 3 nule a potom sa znova škrtnú 3 nule a budeme na tom, kde sme boli. A to už je jedno, či tu je euro, alebo či je to koruna, alebo či je to penge, alebo či je to, ja neviem, šiling, alebo zloty, ale podstata je tá, že nesplňa táto mena svoju potrebnú kvalitu. Čiže začalo to teda Klausom. Čiže ak to bolo za Klausa? Čo sa tedy stalo? Teda no Klaus otvoril hranice pre zahraničný tovar bez toho, že by dohodol vývoz našich tovarov, čím automaticky na medzinárodných trhoch zrazili našu menu dole, že sme sa začali vypredávať hlboko pod cenu a s tým nás viedol na C30. Ja som jednoznačne presadzoval slovenskú nezávislosť, keď som videl, čo robí Praha. Už len kvôli tomu, že som očakával, že tu sú múdrejší ľudia a že sa dokážu viacej byť za ekonomické práve, pretože skutočná politika je v prvom rade o ekonomike, o ničom inom. Lebo každá politika a vôbec aj bola, kedy kráľovstva bojovali o kráľovstva, o kniežastva a tak ďalej, preto, aby neboli závislí, aby niekomu neodvázali dane. A čo sa tuto nazýva politikou, tí ľudia nemajú ani myšlienky, ani nič, oni len to berú ako príležitosť nakradnúť, zbohatnúť na úkor ľudí, keď aj vyvraždím celý národ, len aby som sa ja mal dobre, aby som... No ale tu sa dostávame k určitému základnému sporu,
lebo v debate niekde v strede si povedal, že je treba, aby sa išlo v ústrety podnikateľom, aby mohli fungovať. No lenže tu teraz začíname práve spievať inú pieseň, že politika sa robí pre ekonomiku, teda ekonomikou sa má riešiť blaho celého ľudstva, teda aj národa, aj ľudstva. Čiže sa tu bijú dve veci. Čiže nemusíme ani hovoriť o socializme, len hovoríme o tom, že komu má vlastne ekonomika slúžiť. No tu ide o to, že nie je podpora podnikateľstva ako podporou. Zoberme si nejakého takého obyčajného baču. Keď ten bača bude pašovať, ako paša, zierať, tak jednoducho chytro tie ovce pozabíja, zderie z kožu popredá, mäso poje a tak ďalej, ale potom už nemá čo. No a keď si zoberieme tzv. Podporu, ja by som nerobil také podpory, že by som dával niekomu peniaze podnikaní. Na to si môže sa vytvoriť si zobrať nejakú požičku do toho, čo vrazie vlastne peniaze a tak ďalej. Ja by som radšej dával úľavy. To znamená, že by sa nevyberal dane, radšej by som im odpustil. Keď začínaš podnikať, tak máš určitý čas, že nebudeš zdaňovaný. Ale oni to robia tak, že niekoho driapu z kože a druhému zasa sypú a nevedia, kedy prestať. A to zvyčajne sypú tým, ktorí sú ich rodinnými príslušníkmi. Povedzme si priamo o celej tejto transformácii. Namiesto toho, aby bol vyvlastnený štát, ktorý za komunistov vlastnil všetky fabriky a vlastne tie fabriky boli vybudované z peňazí zamestnancov, ktorí neboli poriadne platení. Namiesto toho nová klika vyvlastnila ľudí, ona si všetko privlastnila a rozdávala svojim známym. A dalo sa to urobiť jediným zákonom. A to, vyvlastníme štát, všetky fabriky prejdú pod právomoc daného mesta alebo obce na katastrálnom území, ktorého ležia. Tam si oni budú vystupovať ako vlastníci, oni ho prenajmú, danú fabriku, dané výrobné prostriedky zamestnancom, sú akoby ich prenájomcovia a tí zamestnanci si sami môžu zvoliť vedenie. Že sa tam tí vzdelanci, čo sa tam, alebo aj vzdelaní ľudia a odborníci a tak ďalej, čo sa do toho rozumejú, špecialisti, robotníci, ktorí sa vyznajú v týchto ekonomických, že si povedia, my kandidujeme, naša skupina kandiduje, takéto má plány do budúcnosti, že tu chce podnikať, do tohto dať. Druhá povie tak a ľudia si z toho zvolia. Lenže potom by tí zvolení vo vládach nemali komu rozdávať, nemali by čo kradnúť. Keby takto prijali jeden zákon. Tak namiesto to povedali, všetky fabriky patria za nami, budeme predávať komu chceme. No, takže tá podpora toho podnikania, ako hovorím, môže byť rôzna. Ja napríklad, čo sa týka vedy a techniky, si spomínam, na kolene vymyslel nejaký prístroj v Košiciach na liečenie nejakej choroby. Prirodzene tu sa aj našli prostriedky na to, aby ich mohli začať vyrábať. To znamená, ja by som tie peniaze pre tzv. Výskum a tak nedával všelijakým kvázi výskumom, radšej by som ich sústreďoval, založil by som nejakú spoločnosť vynálezcov a zlepšovateľov a tak ďalej, ktorá by dostávala nejaké peniaze. A keby niekto prišiel s nejakým nápadom a oni usúdia, a keďže by to boli ľudia, ktorí sú zlepšovateľia, čo rozmýšľajú pragmaticky, že je to vhodná vec, tak by ho mohli podporiť financiami, aby tu mohol na podklade svojho vynálezu a svojho zlepšovania a tak ďalej založiť vlastnú fabriku, od ktorej by sme sa mohli rozvíjať a ktorá by mohla, a aby bol zároveň zainteresovaný u sebe aj sám nejaký primeraný kapitál alebo proste niečo do toho vraziť, aby bol skutočne zainteresovaný ten vynálezca, čo chce realizovať ten svoj vynález, aby bol zainteresovaný na chode tejto fabriky, čo má teda podľa neho budúcnosť. Lebo darmo nám to budú vykladať
okolo nejakej vysokej školy vzniká silné centrum, ktoré vymýšľa. To sú všetko len trepy. Keď ten štát nedokáže to podporiť a zase inde sype peniaze na kvázi vedu a nedostávajú peniaze na to, aby podporili práve takéto veci, že by sa realizovali skutočne v živote a praxi na založenie nových fabrík, nových pracovných príležitostí, na rozvoj vlastnej ekonomiky peniaze. Že nechá utekať ľudí, ktorí niečo vymyslia, ak to chcú realizovať do cudziny. Tak povedzme si na rovinu, to nie je vláda, to sú blbci a takých blbcov treba hnať špinavou metodou čo najďalej. Asi tak.